Je piatok, 8. júl, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová sa dnes stretla s novým veľvyslancom Talianska v Srbsku, Lukom Gorim. Vyhlásila, že nová vláda zintenzívni reformy a odhodlane bude realizovať všetky stratégie, ktoré sa vzťahujú na európsku budúcnosť. Dodala, že v tomto procese budeme od Talianska očakávať podporu ako od zodpovedného partnera. Joksimovičová a Gori okrem vstupu Srbska do Európskej únie preberali aj iné témy, napríklad aktuálne politické dianie v regióne a Európe. Minister vnútra Alexander Vulin dnes vo vzdelávacom centre Makiš odovzdal kľúče od 70 špeciálnych vozidiel predstaviteľom 27 policajných správ, a to s cieľom ešte úspešnejšieho vykonávania policajnej služby a hliadkovej činnosti. Podľa ministrových slov tieto vozidlá majú veľký význam pri zákonnom uplatňovaní policajných právomocí a plnení policajných povinností a vyjadril vďačnosť za porozumenie prezidenta Alexandra Vučiča, pretože vďaka podpore sa ministerstvo vnútra rozvíja a obnovuje svoje vybavenie, vozidlá, zbrane, čím pozdvihujú úroveň infraštruktúry na vyššiu úroveň. Podľa ministra cieľom je celkovo obnoviť a zdokonaliť túto oblasť, aby sa občania cítili ešte lepšie, istejšie a bezpečnejšie a rovnako tak aj policajti pri výkone svojej práce. 70 nových vozidiel sú to najmodernejšie kombi auta vyrobené podľa medzinárodných štandardov na prepravu osôb zbavených osobnej slobody. Príslušníci ministerstva vnútra jednotky pre bezpečnosť na riekach podajú trestné oznámenie na 54-ročného muža kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovoleného skladovania tovaru. Polícia v Nových Bánovciach v pomocných priestoroch, ktoré dotyčný muž využíva, za sádrovou stenou našla kovovú nádrž, v ktorej bolo 2700 litrov nafty, o ktorej sa podľa odobratých vzoriek predpokladá, že nie je označená tzv. Markerom a že je cudzieho pôvodu. Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií Srbska dnes zverejnilo nové ceny ropných derivátov, ktoré platia od dnes najbližších 7 dní. Na základe nových cien liter dízlu stojí 218 dinárov a 95-oktánový benzín bude o 2 dináre lacnejší. Jeho cena je aktuálne 203 dinárov za liter. Vláda Srbska na včerajšej schôdzi rozhodla predložiť dočasný zákaz vývozu eurodízlu do okolitých krajín o ďalších 7 dní. Dnes v základnej škole Nikola Tesla v Nových Bánovciach udeľovali diplomy osmakom, budúcim stredoškolákom. Žiakom generácie sa stala Helena Kruničová, zúčastňovala sa na početných súťažiach a ďalej by chcela študovať na 9. Belehradskom gymnáziu. Titul športovec generácie získal Miljan Rašič, 6 rokov trénuje basketbal. Spolu u 8. ročník ukončilo 98 žiakov, z nich 40 skončilo s výborným prospechom a 4 žiaci dostali VUKov diplom. Pri príležitosti riaditeľ školy Bojan Ivoševič najúspešnejším daroval priliehavé darčeky a všetkým zaželal veľa šťastia v ďalšom vzdelávaní. Slovensko-srbské vzťahy sa rozvíjajú aj na poli modernej hudby. Známa hudobná skupina zo Slovenska Horký že slíže má nový letný hit Tvojho brata brat má brata. Ide o skladbu k filmu Vitaj doma brate, ktorý režíroval Peter Budka. Ten už 23 rokov pravidelne navštevuje dolnozemských Slovákov, nadviazal kontakty a spoluprácu s mnohými ochotníkmi a najnovším výsledkom bude spomínaný film, ktorý sa do kín dostane od 18. augusta. Dej sa nahrával nielen na Slovensku, ale aj v Báčskom Petrovci. Hrajú v ňom známi slovenskí herci Petra Polnišová, Robert Jakab, Anna Šišková, ale aj srbský herec Radoje Čupič a ďalší. K filmovej piesni vznikol aj videoklip, ktorý je veľmi úspešný. Pozrieť si ho môžete na YouTube. Horký že slíže, Tvojho brata brat má brata. V sobotu oblačno, len s miernymi slnečnými intervalmi. V nedeľu už viac slnka, bude polooblačno. Teploty počas víkendu od minimálnych 13 a 17 až do 26-27 stupňov. Po obidva dni mierny vietor zafúka zo severozápadu. V záverečnej rubrike nás zaujímajú dátumy 8., 9. a 10. júl, kto má meniny. Dnes Ivan a Johana, zajtra Luisa a Iva a v nedeľu Liba a Lada. Piatkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.